Ahojte, vítajte pri novom videu. Dnes mám opäť pre vás novinky z e-shopu Stylevana, takže ak milujete korejskú kozmetiku, tak poďme na to. Áno, opäť je tu ďalší haul z e-shopu Stylevana. Milovníci korejskej kozmetiky tento e-shop určite poznajú. Je to skvelý e-shop, kde viete nakúpiť korejskú, japonskú a aj inú ázijskú kozmetiku za skvelé ceny. A pokiaľ ho nepoznáte, tak niečo vám o ňom poviem viac na konci videa, ale poďme na haul. Mám tu konkrétne 5 nových produktov. Z toho jeden nie je pre mňa úplne nový, ale som rada, že mi ho poslali, pretože jedná sa o VT Riddle Shot 100. A ja som vám tento produkt už ukazovala. Mala som tento krém, teda toto sérum, už v adventnom kalendári Stylevana, ale ho používam. Už to naozaj iba tak malinko, šetrila som si ho, takže som happy, že mi došlo ďalšie balenie zo Stylevany. A toto sérum je výnimočné. Výnimočné v tom, že nie je to len obyčajné sérum, ale je to sérum, ktorý obsahuje mikroihličky. Máte tu aj znázornené Riddle Shot Physical Derma Delivery System. A ide vlastne o to, že jednotlivé aktívne látky sú zakapsulované do takýchto mikroskopických akoby ihličkových tvarov, ktoré sa pri aplikácii zapichávajú hlbšie do vašej pleti a v týchto hlbších vrstvách aj pôsobia. Takže máte tu takýto akoby micro needling, ale bez ihiel. Čiže pokiaľ ste si chceli kúpiť ten ihličkový valček, ale bojte sa ihiel, bojte sa bolesti, tak toto je alternatíva bez ihiel. Samozrejme, že vy to pri aplikácii cítite takéto jemné akoby ďobkanie, pichanie. Nechcem to nazvať bolesťou, ale cítiť to. Samozrejme, záleží aj na hrubke tých ihličiek, pretože toto je konkrétne Riddle Shot 100, ale máte k dispozícii aj Riddle Shot 300 a 700. Je tu znázornená aj 900, ale tu som zatiaľ na trhu nevidela, takže asi na tom ešte pracujú. Stovka má jemnejšie tie ihličky, 300 samozrejme, že asi hrubšie alebo pevnejšie a 700 je ako keby najsilnejšia. A aj podľa tejto tvrdosti sa toto sérum používa. Stovku môžete používať každý deň, 300 každý tretí deň a 700 raz do týždňa. Ja som zatiaľ skúšala iba 100, pretože tá je z týchto všetkých aj najlacnejšia, takže z cenového hľadiska som do 300, 700 zatiaľ nešla, ale možno v budúcnosti vyskúšam. Je to ozaj veľmi dobre, pretože naozaj tie účinné látky dostanú hlbšie do pleti a ono to vie tak pekne aj akoby zjednotiť tú pleť. Čiže má podobný efekt ako microneedling. Samozrejme, že microneedling vidíte ten efekt rýchlejšie, viditeľnejšie, pretože predsa len sú to normálne ihly, ktoré sa zapichávajú do pleti. Toto sú takéto iba drobné mikroihličky, ktoré sú akoby vytvorené v tomto sére. Takže určite sa to pozrite. Zvážte, majú myslím si, že aj menšiu verziu, takúto skúšobnú, nemusíte hneď si kúpiť plnú verziu. A všetky tieto verzie nájdete na Stylevane. A ešte sa pozrieme na stránku výrobcu, aké hlavné účinné látky obsahuje. A v tomto sére, alebo teda oni to volajú, že booster, tam sa nachádza extrakt do centella asiatiky, ktorý je známy pre svoje hojivé účinky, skvelý pre citlivú pleť. Potom je tam kyselina hyaluronová, ktorá dokáže perfektne hydratovať pleť, čiže pokiaľ máte suchú pleť, ale vo všeobecnosti je to skvelá vec pre všetky typy pleti. Ďalej niacinamid, ktorý je skvelý v boji s akné, pri masnej pleti a taktiež aktivuje syntézu kolagénu. Ďalej tam vidím extrakt zo zeleného propolisu, ktorý má silný antibakteriálny a protizápalový hojivý účinok, komplex aminokyselín, ktoré podporujú kožnú bariéru, adenozín, taktiež stimuluje tvorbu kolagénu a množstvo ďalších iných extraktov. Takže skvelé zloženie, niečo úplne nové, čo sa týka tej aplikácie, mikroihličky, určite vyskúšajte. Druhým produktom je pleťová maska, teda takáto kolagénová maska. Nie je to platená, nie je to hydrogelová maska, ale kolagénová maska, čiže na prvom mieste zložení máme kolagén a okrem toho ešte obsahuje aj niacinamid,
sódium, hyaluronát a kadejak iné extrakty, ale hlavná vec, ktorá je tu zaujímavá, je práve ten kolagén. Ako ste si mohli všimnúť, ešte som ju nevyskúšala, ale jedná sa o masku, ktorá je veľmi podobná teraz tej veľmi vyhajpovanej maske od Biodance, ktorú si nasadíte, necháte. Môžete aj pol hodinku tu píše, alebo aj niekoľko hodín, pokiaľ úplne sa zmenia transparentnú a vy si potom stiahnete dole z pleti. A vašu pleť potom zanecháva neskutočne hydratovanú, takú napitú, takú šťavnatú. Ja som skúšala tú masku od Biodance, tá je úžasná. Takže verím tomu, že toto bude to isté. A nakrútim potom nejaké Reelsko, alebo tu na YouTube nejaké Shorts, aby ste videli tú masku v akcii. Tak na to sa veľmi teším. A vlastne tiež sa jedná o masku, ktorá je primárne určená už pokiaľ bojujete s vráskami alebo so starnúcim pleti, pretože ten kolagén práve že podporuje tú pružnosť tej pleti a treba ho počase doplňať, pretože naša pleť už po nejakom roku života ten kolagén nevytvára v dostatočnom množstve. Takže takéto vychytávky sú must have už pokiaľ máte po 30-tke, takže budete mať potom aj nejaké videjko na YouTube, Instagram a tak ďalej. Rovnako ako Biodance, aj táto je taká trošku drahšia, nie je to maska, ktorú budete si kupovať každý týždeň, ale raz za čas vyskúšať to nie je na škodu. A až som zavolala, ako sa volá, a je to Sangbone Editor, to je názov tej značky, prvýkrát nepočujem. A maska sa volá Deep Collagen Anti-Wrinkle Lifting Mask. Keďže sa blíži leto, tak by ste si mali prekontrolovať zásuvky, či vaše minuloročné SPF-ka už nie sú po spotrebe. Ak áno, tak si nakúpiť zásuvu nových. A aj v tomto PR boxiku som dostala SPF-ku na vyskúšanie a je to značka Benton Mineral Sun Stick. Ja už mám túto minerál verziu v klasickej krémovej verzii. Ukážem vám ju. Vyzerá takto. Aj toto viete kúpiť na stylovanie. A teraz Benton vyšli aj so stickom. Je taktiež minerálne SPF-ko, čiže pokiaľ preferujete tie minerálne pred chemickými SPF-kami, tak Benton má aj klasické a potom aj takéto minerálne, ktoré je v modrom a klasické krémové a potom aj takéto vlastne v tyčinke. Viem, že veľa ľudí je zvyknutých na tie krémové, tie aj uprednostňujú, ale tieto tyčinkové sú výborné v tom, že sú perfektné na reaplikáciu počas, nejaké snímky vonku, nemáte prístup k tečúcej vode a šáhať si na tvár aplikovať ten make-up so špinavými rukami nie je dobrý nápad. A túto tyčinku iba vezmete, vysuniete a reaplikujete a nemusíte si chytať tvár. Takže je možno skvelé mať toto na bežné dni a toto na takéto dni, kedy naozaj, že si niekde vonku, nechcete si šáhať na tvár a potrebujete reaplikovať a toto naozaj, že je rýchlovka. A dokonca si to viete naaplikovať, aj keď máte make-up. Ja tieto tyčinkové nemusím veľmi na reaplikáciu na make-up, pretože potom ten make-up mi ostáva na tej tyčinke a je to potom také zahnojené. Ale dá sa to a nezmaže vám to ten make-up. Takže ďalšie skvelé SPF-ko, vyskúšajte určite. Benton taktiež veľmi dobrá značka a táto novinka od nich tiež pecka. A na tento krémik som sa veľmi tešila. Je to značka Shimo Ment. Som s tým prešla dobre. Pretože prvýkrát som sa s ňou stretla, tak sa to píše nejak. Takže pokiaľ som to prešla blbo, tak mi dajte vedieť, ako sa to má čítať správne. A je to krém na tvár. A jeho názov je V-Lifting Roller Cream. Takže je to krém, ktorý v podstate je určený na akoby V-shape, tu si to máte rolovať, máte takýto roller s piatimi takýmito guličkami a vy si to viete potom rolovať a vlastne masírovať túto V-line, ale samozrejme ho môžete použiť na celú tvár a rolovať si potom vlastne môžete iba túto spodnú časť, alebo keď chcete, tak môžete si vlastne urobiť tú masáž na celej tvári, to už je v podstate na vás. Máte tu takýto uzamykací systém, kedy v tejto fáze je to zamknuté a vy to potom otočíte o 180 stupňov a tak si to odomknete a vytlačíte si množstvo, ktoré potrebujete, potom zamknete a keď je to zamknuté, tak potom rolujete, aby sa vám potom už nevytlačalo viac krému, ako je potrebné. Čo sa týka konzistencie, tak tento krém je taký gelovitejší, čo sa mi veľmi páčilo, veľmi rýchlo sa vstrebáva, nie je to masné, nie je to zaťažujúce, necíti to na pleti. Takže toto sa mne ako majiteľkej masnej pleti veľmi páči. A uvidíme, aké to bude, zatiaľ som to použila dvakrát, takže samozrejme, že nemám to úplne otestované.
ale zatiaľ sa mi to veľmi páči, taká first impression je super. Toto má 150 ml, takže naozaj tu toho hojne. A na stránke výrobcu sa uvádza, že keď budete to používať každý deň minimálne 3 minútky, tak uvidíte zmiernenie opuchu v oblasti tváre, instantný liftingový efekt. A čo sa týka obsahu, tak obsahuje rybací kolagén a rastlinný kolagén. Taktiež je tu nejaký whitening effect A complex a okrem toho ešte aj niacinamid. A vraj sa to absorbuje rýchlo, bez lepkavosti, čo môžem potvrdiť. Skúšala som to. Takže veľmi zaujímavá vec a naozaj tie masážne guličky sú veľmi príjemné na pleti. Takže pokiaľ zabúdate si robiť denne masáž napríklad vašim gua sha, čo mi sa stále stáva, tak toto vás už ako keby nepriamo donúti urobiť tú masáž, keď už to máte v ruke, otvoríte si to a máte už rovno tú masážnu hlavicu na tomto, tak už si tú masáž spravíte a nezabudnete na to. A poďme na posledný, piaty produkt. A tu sa nejedná o pleťový produkt, ale o telový produkt a je to značka G9 Skin AC Solution Acne Body Wash for Troubled Skin, čo mám presne ja, pretože ja mám akné na dekolte, no tak to nevidno, na ramenách, chrbát mám teraz celý povyrážkovaný aj tvár, ináč tak som sa teraz začala vyhadzovať, neviem, či je to stres, alebo lieky, čo som brala, alebo neviem čo, ale humus mám teraz na tvári, takže ospravedlňujte moju tvár, snažím sa teraz dostať do normálu a to isté mám aj na tele, na chrbte, humus na chrbte. Takže toto, keď mi ponúkli, že mi môžu poslať, tak som povedala, áno, toto chcem, pretože potrebujem to momentálne ako soľ, aby som si vyčistila pokožku, pretože toto obsahuje kyselinu salicylovú. Pokiaľ neviete, tá kyselina salicylová je BHA kyselina, ktorá je rozpustná v tukoch a dokáže sa dostať do pôrov a čistiť ich do hĺbky. Takže toto je najmä, pokiaľ máte také poobchávané pory, čierne, biele bodky a tak ďalej. A málo je takýchto produktov na telo. Väčšinou na telo sú produkty, ktoré sú hydratačné, alebo nejaké peelingové, alebo voňavé, ale nejaké také, že hĺbkovo čistiace, je ich naozaj, že malinko, takže ja keď nejaký vidím, tak hneď poviem, že chmatnem. A toto je jeden z nich. Až som ho neskúšala, pôjdem sa večer rozprchovať, takže ho vyskúšam. A dúfam, že pri pravidelnom používaní to bude mať nejaký efekt. Samozrejme, že to nie je kúzelná palička, ale nejaký efekt by to malo mať, takže vám potom to po použití to uvidíte v spotrebovancoch a potom dám takúto moju full recenziu, pretože toto naozaj nie je vec, ktorá pôsobí po jednom použití, ale treba to používať pravidelne. Takže teším sa z toho. A čo sa týka toho zloženia, tak okrem tej kyseliny salicylovej obsahuje aj množstvo ďalších kyselín, ako palmitic acid, lauric acid, stearic acid, čiže to sú tie AHA kyseliny. A potom množstvo extraktov, napríklad tu extrakt z pomarančového oleja, levandulového oleja, bergamotu, ďalej čajovníkový extrakt, rozmarínový extrakt, citrónový extrakt, vidím tu aj extrakt zo ženšenu, čiže wow, to som ani čakala, že to bude mať takéto bombové zloženie a to iba, čo som tak očko našla v tom veľkom zložení. Takže veľmi zaujímavé a na stránke stávane sa píše, že je to určené pre všetky typy pleti, čiže aj suchú, citlivú, masnú a tak ďalej, čiže môžete to používať. A to sa hrozne teším, že mi to pomôže s tým akné a vyčistí mi trošku tie veci, pretože ide leto a človek viac je odhalenejší ako v zime. A viete, tie škody po akné a všetko, to vyzerá veľmi pekne. Takže toto je piatý produkt určený na telo. Okrem toho mi ale zo Stylevany prišiel aj takýto nádherný PR box. Podľa tohto nebudete vedieť, čo to je. Taký sneak peek, ale na toto vám nakrútim samostatné video. Je tu 6 produktov. Nepoviem aké značky. O pár dní to budete mať tu. Takže sa určite prídete pozrieť a je to krásne je to. OK, ale poďme teraz k určite vašim otázkam. Ako nakupovať zo Stylevany? Stylevana je ázijský e-shop, tie veci, ktoré si objednáte, prichádzajú, sa mi zdá, že z Hongkongu. A príde to
do cirka 2 týždňov od objednania, pokiaľ sú všetky vaše objednané produkty na sklade. Pri tovare to aj píše, či je to na sklade, alebo či je to na nejakom externom sklade a ako dlho budete čakať, pokiaľ to vyskladnia. A od vyskladnenia potom 2 týždne. Platíte samozrejme, že dopredu. Poštovné nad určitú sumu je zadarmo, záleží z akej krajiny ste, čiže si pozrie tam taká tabuľka, pre Slovensko je to tuším 49 eur nad, je zadarmo. Balíček si viete aj poistiť, keby sa náhodou nejaký produkt rozbil pri preprave, poškodil, alebo keby sa balíček stratil, tak potom ihneď vám posielajú nové produkty. A stále mi všetko došlo. Prichádza to kuriérom, DPD, a stalo sa, že mi to doniesla aj UPS-ka. Oni vám potom stále pošlú do mailu aj sledovacie číslo, to viete sledovať na stránke buď DPDčky, alebo ja používam aplikáciu 17Track. A clo, DPHčka, nič nedoplácate, iba zaplatíte na stránke a potom to doniesie rovno kuriér, nič už nedoplácate, takže sa nemusíte báť. Stále mi všetko došlo, niekedy sa stane, keď sú nejaké sviatky, ako napríklad Vianoce, alebo Nový rok, čínsky Nový rok, že to môže meškať. Takže to sú takéto obdobia, kedy treba s tým počítať, že to príde neskôr. Ale bežne počas roka, ako teraz v lete, tak to chodí úplne, že na čas. A majú tam naozaj, že množstvo skvelých produktov. Keď niečo neviete nájsť na Slovensku, bude to na stajovanie. A aj keď niečo viete nájsť na Slovensku, na stajovanie to bude oveľa lacnejšie. Takže oplatí sa určite odtiaľ nakupovať. Jedine, že by ste chceli si kúpiť nejakú jednu jedinú vec, tak naozaj tu sa možno z hľadiska poštovného oplatí zo Slovenska, ale keď chcete viac vecí, alebo keď sa pospájate s kamarátkami, robíte si väčšiu objednávku a poštovné budete mať zdarma, tak potom sa určite oplatí nakupovať zo stajovaný. Takže toľko asi k tomu. A stále ešte platí samozrejme aj môj kód, to som zabudla povedať, bože. Môj kód samozrejme na zľavu a ešte aj na tie super ceny máte zľavu, takže určite nezabudnete využiť. Takže som rada, že ste so mnou boli a ja sa na vás teším na budúce a v ďalšom videu vám prezradím, čo ukrývajú tieto farebné krabičky. Takže čaute!